Mikulášku, dobrý stričku. Ach, kedy už príde? Mami, tati, kedy príde Mikuláš? Gabo, koľkrát som ti povedala, že Mikuláš neexistuje? Už tretiu noc tu tak sedíš bez toho, že by si išiel aspoň na vecko a normálne už vypadni do postele. Mami, tati, vy ste ho videli? Čo zase tu vydumuješ? Vypadni do postele. Dobrú noc, Gabriel. Gabriel, neboj sa. Chceš vidieť Mikuláša? Tak príď 6.12. na klub 17.14 v Grumblovom dome. Bude to zábava, uvidíš. Spí. A príď aj ty na Mikulášsku party tu na do Grundlovho domu 6.12. A nezabudni si Mikulášsku čiapku. Tešíme sa na teba!